Čaute, moje meno je Peter. Čaute, ja som Maťo. Práve sa nachádzame v meste Žiari nad Hronom vo fitnesse Apollon, kde sa tu s Maťom ideme spraviť spolu nejaký rozhovor. Niečo bližšie si povedať o jeho športovom živote. Maťo je známy crossfitter na Slovensku, zúčastňuje sa veľa súťaží a myslím si, že bude fajn, keď nám povie niečo bližšie o svojom športovom živote, akým vedie, čo robí preto, aby bol najlepší. Maťo. Takže začal by som nejakou históriou, takže v podstate moja športová kariéra začala už od útleho detstva, od prvej triedy sa v podstate venujem futbalu. Pokračovalo to až do 18, respektíve 19 rokov, kedy som zhruba pred 2,5 rokmi, čiže jeseň 2014, objavil crossfit, nejaké funkčné tréningy na internete, určite známy atlet Rich Froning, ktoré viac netreba predstavovať. Pomocou toho som sa akýmsi spôsobom dostal ku crossfitu, k tomu funkčnému hýbaniu sa. A keďže som chcel byť nejaký kompetitor, absolvovať nejaké súťaže, čo sa s futbalom nedalo zlúčiť, pre vyšší počet tréningov, tak som sa jednoducho po tých dlhých rokoch rozhodol zavesiť kopačky na klinec a venovať sa čisto len crossfitu. Samozrejme ten futbal mi dal veľa do toho crossfitu, za čo mu ďakujem a teraz je už moja kariéra čisto len crossfitová. Že tomu sa venuješ a teraz si nám povedal, že futbal bol tvoja vášeň a premusel si to teda do toho crossfitového tréningu a teraz si v akom rozložení, alebo povedz nám, teraz si v súťažnej forme, alebo sa nikam pripravuješ, alebo ako to máš nastavené? Momentálne som v súťažnej forme, každý pozná Open, akorát dneska, v sobotu som točil 17 jednotku, čo je vlastne prvý workout na CrossFit Games, na kvalifikáciu. Prednedávno sa absolvoval kvalifikáciu do Rigi, čo je vlastne súťaž, ktorá sa bude konať 18. a 19. júna tohto roku. A bližšia súťaž bude 8. a 9. apríla v Bratislave, Carpathian Games. Tá bude vlastne skorej, hej? Jasná, tá je pre teba taká aktuálnejšia. Takže teraz potočíš Open, s tým sa pohráš, pokúsiš sa v rámci Slovenska umiestniť na veľmi slušnom mieste, preto ti budeme držať palce. A ako spomínam, bude ten Carpathian Games, ten je 8. a 9. apríla sa mi zdá v Bratislave, Hala Elan. Tam tiež si musel prejsť nejakými kvalifikačnými workoutmi? Momentálne prebieha kvalifikačné video, zatiaľ som ho netočil, ale určite v najbližších dňoch sa pokúsim vydať do seba to najlepšie a kvalifikovať sa medzi tými najlepšími. Jasné, ale ako takto to nadmedzi na sebou, že on to bude všetko tak naplánované vo veľmi krátkom období, tak určite viem, že aj ten tréning si nejako nastavuješ sám sebe, k tej svojej individualite. Čo vnímaš ako silné stránky na tom svojom crossfitovom tréningu? V čom si myslíš, že si fakt dobrý a v čom zase naopak nám povieš, že toto je slabina, na ktorej musíš viac trénovať? Po tých 2,5 rokoch si uvedomujem, že moja ako taká silná stránka je zhruba tá sila. Nie sú to nejaké extra váhy, nejaké extra maximálky, ale za 2,5 roka som sa v podstate vyšplhal na clean and jerk 135 kg, snatch 102,5, čo je ešte moja slabina. Nejaký zadný drep je tam 180, deadlift 200 kg, čo je za 2,5 roka práce, v podstate bez trénera, ale nejaké vedené vlastného tréningu, free programmingy ako Champlain Volley, ktorý som dlhé týždne, dlhé mesiace prechádzal a v podstate teraz rok aj mesiac zhruba už idem čisto len Bena Bergerona, ktorý má samozrejme pod sebou atleta ako Matt Fraser alebo Catherine Davis. Jasné. No a k tým slabým stránkám? Tým slabým stránkám zaraďujem hlavne gymnastiku. Bodyweight movementy, ako sú muscle-upy, prípadne nejaké chest bary, ktoré žiaľ musíme každý ovládať, každý vedieť. No. A preto sa im snažím venovať každý jeden tréning. Týždeň má 7 dní a tvojich tréningových jednotiek môže byť aj, alebo je? Vieš čo, idem 3+1, čiže 3 dni cvičím, jeden deň je nejaká regenerácia, sauna a 2+1, čiže 2 dni cvičím a jeden deň sa snažím dať úplný oddych, poprípadne nejaká hodina mobilita, 40 minút bike predtým. Za tie 3 dni prvé dávam dvojfazovky, lepšie sa mi ide ráno sila spieranie, po obede nejaká gymnastika, nejaká kondícia. V podstate to by bol pondelok, útorok sú rána kondičné, po obede sila spieranie. Sám si to kombinuješ tieto dni? Sám. Hej, jazdíš toho Bergerona, ako spomínaš, a vlastne ešte tie doplnky si hádžeš, ako ty si myslíš, že vlastne. v ten dni to potrebuješ, jednoducho máš tak nacyklované, vieš o tom. Jasné, v podstate za ten týždeň prejdem nejakých
9-10, niekedy sa stane, že idem trojfázovo, čo je v podstate 11 tréningových jednotiek do týždňa. Koľko, 11 ich je? 11, no. Bolo to už párkrát 11, takže... 11 tréningových jednotiek, regenerácia, povedz nám niečo o Regenerácia. To, aby si sa akože dostával von z tých tréningových jednotiek a trošku akože myslel aj na niečo iné mimo toho gymu. Vieš čo? Neviem, či poznáš Výhne, to je nedaleko Nedaleko nášho mesta, Žiar nad Hronom. Výhne, tam je saunový set, nejaký bazén, tak sa snažím zhruba každý jeden štvrtok, povinne 2 hodiny. Hodina sauna, hodina bazén. Jasné. Není to nič extra do tých tréningových, ale určite sa cítim lepšie. Cítim sa zregenerovaný viacej, ako keby som nič nerobil. Kebyže vôbec nejde, že jasné, tak, že telo dohnem z nagauč a pozriem si niečo obľúbené v telke. To nie. A suplementácia sa týka tréningu, niečo pred tréningom, po tréningu. Samozrejme, pred tréningom sú nejaké BCAčka, po tréningu BCAčka, proťák, sem tam nejaký glutamín. Jasné, nakopávač nestrieľaš, hej? Tým lebo mi nedávaš do toho. Vieš čo, momentálne sa snažím fičať hlavne na káve. Káva, hej, to je ten nakopávač, ktorý hľadáš. Ešte aby si povedal, tak Martin, máš 21 rokov. 20 rokov máš, hej, tak ako teraz poďme nejakým úspechom. Martin má 20 rokov, zúčastnil sa asi aj nejakých tých súťaží tu v okolí regionálnych. Čo tu bolo? Povedz nám. Medzi tie najhlavnejšie regionálne patrí samozrejme Battle of Urpin, po prípade Cross Gym Liga. Cross Gym Ligu sa mi podarilo v roku 2016 na jar byť dvakrát tretí raz štvrtý, 2015 na jar, tak, 2016. Počkaj, 2016 teda to je, si vyhral? 2016 na jeseň som vyhral, to som bol prvý. Jasne. Takisto v tom roku sa mi podarilo na checkbeaste kategória Elite muži. Áno, v Prahe to bola už taká väčšia medzinárodná súťaž, sa mi podarilo byť 6. A neviem, nejaké iné súťaže ešte tam neboli? Vieš Vy ste ešte boli nejakom tímom, ak sa nemýlim, nie? To sme boli, áno, s jedným kamarátom tuto. To bolo druhé miesto, čo je tiež... Taká tímová súťaž, hej. Tak ako tých skúseností naberáš dosť veľa, ako počúvame, ale teraz ako pre teba vlastne prvýkrát si aj v Opene. Tohto roku 2017 sa tam dostal, teda zaregistroval a uvidím, ako to bude teraz postupovať ďalej tie workouty. No a pre teba ale aj tak asi najväčší, kam sa budeš ako najviac sa sústreďovať, tak je teda ten Karpatian a samozrejme tá Riga, ty si kvalifikovaný, hej. No a tá Lotyšsko Riga, ako plánujeme cestu? Ako to bude všetko, ako prechádza? Ide tam aj nejaký iný atlet ešte do Slovenska? Ešte do Slovenska tam idú 2 atleti, čo sa tak bližšie poznáme. A v podstate, keďže to nie je súťaž nejaká regionálna alebo susedná štát, že by sa dali ísť autom deň predtým alebo tak to budeme musieť viac menej realizovať letecky, samozrejme nejaký hotel, strava, čo je dosť... Plánujete spolu cestu? Rozprávali sme sa a že by sme to spojili. V podstate poznáme sa, tak prečo nie? A po finančnej stránke to bude náročné, preto sa budem snažiť v najbližších dňoch osloviť nejakých ľudí, nejakých známych, aby mi s týmto pomohli, či už po materiálnej alebo po finančnej stránke. Samozrejme, doplniť tie doplnky výživy, jasné. Samozrejme, reprezentácia Apollon Fitness a samotné mesto Žiar nad Hronom je na takej súťaži. Áno, vlastne ako crossfitový atlet Martin tu funguje jediný v Žiari nad Hronom. A v tomto meste si myslí, že je dobrý, že niekto drží aj tento funkčný tréning alebo crossfit samotný nejako nad úrovňou už nejakého amatérizmu, môžeme sa na to pozerať a každopádne týchto rozhovorov, ktoré tu teraz s Martinom vedieme, bude určite viacej. Plánujeme ich realizovať, môže sa niečo bližšie dozvedieť, budeme dozvedať o Martinovom športovom živote. Počas napríklad aj tie kvalifikácie, ešte na ten Karpatian, ktorý sa blíži, aj toho Openu. A myslím, že bude nám mať čo povedať, takže týmto by som ukončil tento rozhovor. Čaute, ahojte, majte sa. Čaute, vidíme sa pri ďalších.